Ukradnuté stíhačky sú už na Ukrajine. Najväčšia lúpež v dejinách bola dokonaná. Takú by nezvládli ani Bonnie a Clyde. Zlodeji na čele s Naďom nemali žiadne právo darovať Ukrajine naše migy. A zlodeji na čele so Zelenským nemali žiadne právo nám ich vziať. Odvolaná Hegerová vláda spáchala krádež ako mraky. A Ukrajina pritom asistovala. Ako inak ich nazvať ako zlodeji? Ale aj tak treba povedať, že je to úctyhodný výkon, že hromada šrotu odrazu z ničoho nič zlietne a odletí. Doslova zázrak, že? Nádej k tomu všetkému ešte aj Copperfield. Klamali s tým, že je to šrot. Klamali, že za to dostaneme 900 miliónov. Naopak, zaplatíme ešte 340. A klamali, že to predložia parlamentu. Klamali vo všetkom. Od dnes je nad slnko jasnejšie, že na Slovensku je vláda klamárov a zlodejov, ktorí zničili ústavný poriadok na Slovensku a ženú nás do vojny proti Rusku. Navyše sú to diletanti. Krásnou ukážkou je Klus, dvorný eurohujer, ktorý bol celé roky strčený v útrobách bruselského establishmentu. Nepomohlo. Ešte aj tí, ktorým sa tak úporne tlačil do priazne, ho ponížili ako špinavú handru. Teraz v tom hľadá konšpirácie, ale pravda je, že ho potopili ešte aj Hegerovi ľudovci z EPP. Zabudnite na klusa, ten je už každému na smiech. Pán Audítor, ktorý sa pochválil tým, že mal s Auditom bohaté skúsenosti. Raz v živote totiž stretol Audítora. Blahoželáme. Ja som raz v živote stretol kozmonauta. Prosím, kde sa môžem prihlásiť do NASA? Hurá na Mars, to fakt Klus myslí vážne. Ale fajn, Klusa za jeho aroganciu vytrestal sám život. Smiešné je niečo iné. Akou handrou musí byť Heger, keď sám Klusa ako premiér navrhol a jeho vlastná frakcia EPP s ním vyutierala podlahu? Ešte smiešnejšia je prezidentka Čaputová. Včera, keď bolo po všetkom a Klus strápnil celé Slovensko, sa náhle prebrala zo zimného spánku a zabrubíkala, že klus sa treba stiahnuť. Good morning, madam. Keď sme ju vyzývali, aby to zastavila, tak čušala ako voš pod chrastou. A teraz odrazu pojala jakési podezžení. Asi ako Ugo Fantoci, keď našiel pečivo ešte aj v práčke. A až potom pochopil, že ho žena podvádza s pekárom. Toto nie je vláda. Toto je kabaret. Náď rozdáva stíhačky susedom, ako keby to boli jeho hračky, klame, kradne a podvádza a čaputová tlieska. Klus Hegerom zahambujú Slovensko pred celou Európou a Čaputová im v tom asistuje. Čo je toto za vedenie štátu? Nič tu neplatí. Ani ústava, ani zákony. Nič. O extrémne zdražovanie či pomoc seniorom sa nikto nestará, hlavne, že Američanom pošlu 340 miliónov za námorné vrtulníky, aby sme mohli viesť útočné vojny dakde na mori. Celé zle. Už to konečne rozpustite. Slováci majú zlodejov a diletantov pokrk.